Milovať neznamená využiť človeka len na jeden okamih. Milovať znamená učiť sa láske. Je to celoživotná škola. Dovolím si povedať, jedna z najťažších škôl. Veď učiť sa dávať a nie brať, učiť sa bojovať so sebectvom, to je veľká drina, to je ťažká fuška. Ale to je to, čo v manželstve sa musíme a máme učiť. To me.